Je to pravda. Naozaj je to pravda. Nie je. Neveríte starému Abrámovi? Nie. Tu nikdy nejaké levy neboli. Ako to môžeš vedieť? Hovorím ti, boli tu. Nikdy si ich nevidel, pretože som všetkých zahnal holými rukami. Nie, neveríme ti. Keď mi neveríte, tak choďte domov. Nemám čas zapodievať sa deťmi, ktoré si nevážia starších. Choďte, bežte. A ty čo, maličký? Čo by si chcel? Aby si bol mojím oteckom. Nezmysel. Tvoj ocko ti je predsa najlepším ockom na svete. A teraz šup domov. Ach, oče, tak veľmi mám rád deti. Už pred 10 rokmi si mi slúbil naše vlastné. Do dnešného dňa ho túžobne čakám. Animované biblické príbehy Starej zmluvy. Abrahám a Izák. Vraj sa chceš so mnou rozprávať. Čo je tvojej slúžke? Nič jej nie je. Prečo potom Hagar plače? Abrám, veľmi by som ti chcela dať syna. Ale už sa to nestane. Ó, Saraj. Neprerušuj ma. Chcem, aby si Hagar zobral za svoju ženu. Abrám, prosím ťa, sľub mi to. Ak nie kvôli sebe, urob to pre mňa. Ty si moja žena, Sáraj. Ale ja ti už nikdy neporodím deti, ktoré ti Boh sľúbil. Nie. Boh nám sľúbil deti. Toľko detí, koľko je hviezd na nebi. A on svoje slovo dodrží. Možno sa jeho sľub naplní cez nejakú inú ženu. Porodí ti syna, Abrám. Syna, po ktorom toľko dlhých rokov márne túžiš. Boží prísľub sa práve naplnil. Si talentovaný, Izmael. Otec, to nie je talent, ale dlhý a náročný tréning. Izmael, ak máš byť nositeľom všetkých požehnaní, ktoré mi Boh prisľúbil, nesmieš zabudnúť, že všetko dobré, čo spravíš, pochádza od Neho. Teraz už poď. Otec, keby si to jahňa predal, zarobil by si kopu peňazí. Mohol by som ho predať, ale Boh nám prikázal, aby sme mu priniesli obeť. Vezmi slabé alebo choré jahňa. Prečo obetovať to najlepšie zo stáda? Pretože Boh si to žiada. To, že ponúkam najlepšie, vyjadruje moju pokoru a vďačnosť. To vždy musíš robiť presne to, čo od teba Boh požaduje? Vždy, Izmael. Vždy. Ó, Pane, príjmi prosím túto obeť, ktorú ti z vďačnosti prinášame.
Izmael! Neutekaj tak rýchlo! Pane, ako mám vychovávať takéhoto tvrdohlavého chlapca? Som všemocný Boh a chcem s tebou uzavrieť zmluvu. Tu som, pane. Pozri sa pred seba, syn môj. Celá táto krajina navždy bude tvoja a na veky ju budú vlastniť tvoje deti. Už sa nebudeš volať Abrám. Odteraz je tvoje meno Abrám. Abraham. A tvoja žena Sáraj sa bude volať Sára. Požehnám ju a porodí ti syna. Dáš mu meno Izák. On bude dedičom všetkých prísľubov, ktoré ti dnes dávam. Moja žena? Môj syn? Pane, čo bude s Izmaelom? O Izmaela sa postarám a budem ho ochraňovať. Ale moje prísľuby sa naplnia s Izákom. Izák. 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 Izák, syn môj, mám syna. Ako sme si len s tvojou matkou prijali mať syna. Budeš dedičom všetkého, čím ma Boh požehnal. Izák, môj synček Izák. Práve som to vyprala, Izák. Choď sa hrať niekam inam. Chcem toto. Nie, choď preč. Prepáčte, pani, nevšimla som si to. Lebo si na ňo nedávala pozor. Dávala som iba... Veď sa mohol utopiť. Prečo sa ja mám starať o vaše dieťa? Pretože si mojou slúžkou. Či nie? Ale som tiež Abrahámovou ženou a matkou jeho prvorodeného syna. Najradšej by Izákovi ublížila. Nie. Ale áno, Abraham. A Izmael tiež. Veď to predsa vidím. Sára, to sa ti len zdá, pretože malého veľmi ľúbiš. Ale Hagar a Izmael ho tiež majú radi. Môžeš mi veriť.
Pre mňa otec nikdy neusporiadal takúto oslavu. Zľakol si sa? Len aby otec nezbadal, že jeho obľúbený synček plače. Nechoď príliš blízko k ohňu. Prestaň. Dávaj pozor. Prestaň. Ohoho, Abrahamovo dieťatko je nešťastné. Prečo by bol? Otec mu dá všetko, čo má. Tak čo, štenia? No čo, ty ocko najmilovanejší synáčik? Prestaň. Choď si po svojom. Teraz si to videl na vlastné oči. Pošli Hagar a jej dieťa preč. Izmael je môj syn, Sára. Ale Izák je náš. Je to divoký a zákerný chlapec, Abraham. Ak chceš, aby Izák ostal nažive, musíš ich poslať preč. Pane, obávam sa, že Sára má pravdu. Mám poslať svojho prvorodeného syna preč? Prestaň sa sužovať, Abraham. A urob to, čo Sára navrhuje. Izmael bude pod mojou ochranou. Z jeho potomstva povstane 12 kniežat a mocný národ. Ale tvojim pravým dedičom je Izák. V ňom sa naplnia moje sľuby. Krásný je ako úsvit rán. Pýchou a nádejou sa chviem. Roky slov túžob miznú, keď so synom sa hrám. Sľub Pánov to viem. O dieťa svetlo v mrakavách. Strážim ťa, keď spíš, či bdieš. Šťastím, láskou ma plníš, tvoj smiech úzly deň v tmách, vzácný si pre nás, syn môj. Izák, vieš, prečo obetujeme to najlepšie jahňa, čo v stáde máme? Áno, otec. Boh nám dal všetko. A teda si zaslúži vždy to najlepšie. Izák, v živote je najdôležitejšie robiť to, čo od nás Boh žiada. Sľub mi, že vždy budeš robiť to, čo žiada Boh. Áno, otec. Vždy. Abraham, chcem, aby si pre mňa niečo urobil. Čo si praješ, pane? Vezmi svojho syna Izáka, toho, ktorého tak miluješ, a vyber sa s ním do krajiny Mória. Potom vystúp na horu, ktorú ti ukážem, a tam mi obetuj svojho syna ako spaľovanú obeť. Pane, prečo toto odo mňa žiadaš?
100 rokov som musel na syna čakať. Prečo, Pane, prečo? Zhrešil som. Ukáž mi môj hriech a oľutujem ho. Milujem svojho syna, Pane. Keď sa pozerám na tohto chlapca a vidím, aký je dobrý, vidím v ňom naplnenie tvojho prísľubu. To všetko mám zničiť, toľko ušľachtilosti a čistoty. Ako mám ukončiť taký nevinný život? Ostaňte tu so zvieratami. Hore pôjdem iba sám s Izákom. Poď. Otec, nôž! Za každým, keď som plnil tvoje prikázania, dávalo mi to silu. Ale teraz mi zviera hruď a od slabosti sa mi podlamujú kolená. Pomôž mi, Pane, vidieť veci z tvojho pohľadu. Otec, máme oheň a drevo na spaľovanú obeť. Ale kde je baránok? Boh sa postará, syn môj. Nerozumiem tvojim dôvodom, Pane, ale viem, že si Boh, darca života, a dôverujem ti. Urobím, čo odo mňa žiadaš, pretože znamenáš pre mňa viac ako môj život. Čo sa deje, otec? My nebudeme mať baránka, syn môj. Ale povedal si, že Boh sa postará. A on to urobí, otec. Nie. Netráp sa, otec. Boh sa... Ty si baránok, Izák. Ty si tá obeť, ktorú si Boh žiada. Otec? Musím posluchnúť. Neviem, prečo to Boh chce, ale posluchnem ho. Áno. Milujem ťa, Izák. Abraham, neublíž svojmu synovi. Teraz už viem, že Boha miluješ. Dokonca si mi neodoprel ani svojho syna. Nech na tebe spočinie požehnanie, Abraham. Žehnám ťa. Ó, syn môj. Môj milovaný syn. Pozri sa. Tam.
Mal si pravdu, Izák. Boh sa postará. Boh sa vždy postará. Abraham, pretože si urobil to, čo si urobil a neodoprel si mi svojho syna, rozmnožím tvoje potomstvo, že ho bude toľko ako hviezd na nebi a toľko ako piesku na morskom brehu. A skrze tvoje potomstvo budú požehnané všetky národy sveta, pretože si počúval, čo som ti povedal. Milujem ťa, otec. Aj ja ťa milujem, Izák. Slovenské znenie vyrobilo štúdio Nádej.